Certo, ci sta, ma stava proprio. Perché le rotte i bulli? Ha niente per finire in Italia. Daniel? Catca. Mamma, già si viene mai. Ale vže na všetky mocno mene Ježiš. Ježiš nás tak miluje, že nezná to si predstaviť jeho lásku. Dá sa ľudu. Tani. Tani, to je. No ten deň ešte. Kompáč. Черна мафия. Чих ты не знаешь? Ja, keď si robí Slavomír Balón, ja ti ľudí moje ľudí. Чеки ты кому-то давала волк, а потом стрессу с вами. Ну, вам за ним. Да не тут. Ну, але то и старший, потому что я хотела, а Тамара... А где это за ним тут? А, ты рассеваешь. Если же ты, что из парня. Здесь... Tu nás len oddeluje od sebe, oddeluje nás. Hej, Ježiš, to je tam, kde sú tvoje a ja? Ja som uprostred. A pardon, církvi zatvorili na kostolu, nemáme ešte stýka, nemáme ešte ruky a ja mi ťa, žehnajte sa, nedávajte rúško, nekáže vaniliu. Ale my máme nového pastora. Mare Goru. Nie, kompár. Ty si pastor svojho domu. Každým dňom vyjadíš. Každý dňom zvíš ten deň a hodinu nikto nezná, kedy pán príde. A každý dňom je bližšie a bližšie a bližšie. To znamená, že lepší už nebude. Len ku horšomu furt. A na želanie. Dobre, končíme. Ešte zombie budú z tých, čo čo. Tam, kde boli Židovia, to tam nás dajú do taboru. Za druhé svetové vojny. A budeš na YouTube, ľudí sa budeš pozerať. A všetko tam je, kufre, vlasy, tu tá stena, čo tam ich postavili, čo štriľali tam do...
že zire, nuž, babiki, to je to, kar je na svetu. Zimno kesto, všetko, všetko. O, mašina, je. Všetko tako je. Pozostalo, ne.